Stredná odborná škola, hotelová akadémia a dopravná priemyslovka po roku opäť sprístupnila svoje priestory verejnosti. 16. a 17. decembra počas dní otvorených dverí sem zavítali predovšetkým deviataci, ktorí sa v týchto dňoch rozhodujú, kam ďalej po skončení základnej školskej dochádzky. Cieľom podujatia bolo prezentovať všetky študijné a učebné odbory, ako aj možnosti mimoškolskej činnosti. Organizáciu mali tento raz vo svojej réžii študenti. Pod dohľadom učiteľov ukázali návštevníkom priestory školy, zaviedli ich do učební i odborných dielní, názornými ukážkami bližšie predstavili zameranie a náplň jednotlivých odborov. Novinkou bude, že máme nové tablety, zatiaľ pre dve triedy, takže v týchto dvoch triedách budú preberať také učivo, že práve prácu na tabletoch ukážu. Ďalej by sme chceli sprezentovať odbory kuchár, čašník, hotelová akadémia. Činnosti týchto žiakov uvidia napríklad v miestnosti, kde je pripravený raut, veľmi pekný raut, moderná gastronomia. Niektoré výrobky môžu žiaci aj okoštovať. Sú tam napríklad ryby, krevety a tak ďalej, niečo sladké. Ďalej uvidia cukráreň improvizovanú v inej učebni, kde môžu okoštovať čokoládu z čokoládovej fontány, naučiť sa vyrábať poháre zmrzlinové alebo nejaké krémové, ale môžu sa naučiť aj vyrábať bombóny. Predstavu o učebných odboroch si záujemcovia mohli doplniť aj návštevou stolárskej či automechanickej dielne. Prehliadku školy obohatila prezentácia cvičných firiem, predmetu, v rámci ktorého sa žiaci končiacich ročníkov učia základy podnikania. Návštevníci sa mohli oboznámiť aj s prácou holíckych, profesionálnych i dobrovoľných hasičov, záchranárov, s ktorými škola už niekoľko rokov spolupracuje. 11 žiaci sú dokonca sami dobrovoľnými hasičmi. Z mimoškolskej činnosti môžu návštevníci vidieť v školskej telocvični vyhrávať školskú kapelu Kolegium pod vedením našich učiteľov pani Konečnej a pana Čermáka. Kapela vyhráva pri rôznych školských príležitostiach. V budúcom školskom roku škola nebude otvárať žiadny nový odbor. Deviataci si tak môžu vybrať niektorý zo súčasných dvoch študijných a šiestich učebných odborov. Tieto odbory, ktoré sú na škole, sú dobré, vyhovujúce. Máme ich už veľmi dobre personálne, materiálne vybavené. O všetky odbory je veľký záujem, veď tento školský rok 2013-14 sme prijali 200 prvákov, čo je, myslím si, že veľmi veľa, alebo najviac z regiónu, zo širokého regiónu. Tiež si myslím, že všetci absolventi týchto učebných a študijných odborov nájdu v širokom regióne, aj v úzkom, aj v širokom, uplatnenie. Nevidíme dôvod, aby sme brali nejaké ďalšie odbory alebo niektorý z týchto odborov rušili. Na záver ešte doplňme, že prihlášky k štúdiu na strednú odbornú školu, hotelovú akadémiu a dopravnú priemyslovku v Holíči si záujemcovia môžu podať do apríla 2014.